Prvýkrát sa musím priznať, že som bola darovať krv, keď som mala 18 rokov a vtedy som si myslela, že je to skvelé v tom, že sa ulejem zo školy a možno, že naozaj vtedy ma to takto napadlo, ale to bolo asi prvý a posledný krát. Mala som jeden taký menší problém, takže dostávala som krvičku, raz som ju dostala. Dávno na vojne, tam sme proste vojaci išli všetci. Každý z týchto ľudí mal svoj dôvod na to, aby začal s darovaním krvi. Pointa, prečo pri tom zostali, je ale u všetkých rovnaká. Že si naozaj uvedomujem veľkú váhu práve toho darovania a dnes môžem povedať po tých rokoch, že sa na tom pravidelne zúčastňujem. A potom zrazu sa vo vás niečo zlomí a proste tá túžba je silná. Chcete pomôcť. Daroval som to pre druhých v prvom rade, aby ten život bol zachraňovaný naďalej. Za koho ste vy prišli prebrať cenu? No prišiel som miesto vnúčika, ktorý je momentálne v zahraničí a ma poprosil, že by som prevzal to strieborné ocenenie za neho. Si blahoželajme, že máme obetavých ľudí, ktorí bez váhania, nemusí ich nikto presviečať, jednoducho to robia z úcty k sebe samému a z úcty k ďalším ľuďom a sú ochotní kedykoľvek aj na urgentné požiadanie prísť a túto krv darovať. Takže patrí im veľká úcta, veľká vďaka. Oceňovanie darcov krvi, ktoré sa každoročne koná v predvianočnom čase, opäť ukázalo na požehnaný počet tých, čo si neváhali ľahnúť na darcovské lôžka, aby darovali kúsok seba. Územný spolok má 3 okresy, Levoču, Spisku, Nové Zagelnicu. V tomto kruhu máme 320 darcov. Z toho len za Spišskú Novú Ves bolo ocenených 85 ľudí. Medzi nimi boli zastúpené všetky kategórie v počte odberov. To znamená, že do rúk darcov putovali bronzové, strieborné a tiež zlaté plakety Jana Janského. Za Spišskú Novú Ves mesto sme mali v tomto slavnostnom oceňovaní 4 diamantových a 1 medailu profesora Jana Kňazovického. Čo to pre vás znamená toto ocenenie? Myslím si, že veľa, pretože ľudia krvičku potrebujú. A kým je človek možno, že mladý, tak si to tak neuvedomuje, ale vekom už sa stupňuje tá žiadosť po zdraví. Pre mňa je to motivácia, pretože ja som si pred rokmi vravela, že asi je môj najvyšší cieľ mať aspoň tých 10 odberov, ale vidím, že sa to dá. Robíme to spolu s mojimi zamestnancami, to znamená, že pre mňa to má ešte ako keby takú väčšiu váhu. Ste hrdý, dedo? Samozrejme, že som veľmi hrdý. Aj na vnuka, aj na vnúčku, ktorí pravidelne dávajú tú krv. By som odporúčal, aby sa druhí dali na to, lebo to bezplatné, to je to najkrajšie, čo môže byť. Výzor i povaha robí ľudí rozdielnymi. Jedno ale máme všetci spoločné. Tým je vzácna tekutina, ktorá nám koluje v žilách. Pri jej darovaní sa stáva druhou šancou na život u tých, ktorým sa v priebehu sekundy alebo postupne vytratí zdravie. Je teda jedno, či ste v zrelom veku alebo mladý, či ste žena alebo muž. Pri darcovstve sa stávate jedinečnými. Keby sa k týmto ľuďom pridali aj ďalší dobrovoľníci, bolo by to len dobre. Sa tešíme, že majú srdce na pravom mieste.